Ja by som vám chodil, hej, keby som smel, hej, keby som to dostal, hej, čo by som chcel, hej, rozvary zelený, medy pre háma. Dobré dopoludnie. Ale dož hovie, nejdeme li zavázať. Vem, Friško, Friško, aby mi chriebne prekysel. No poď, Kristínka, poď, neboj sa. Odkedy náš tatko nevidia, všetko visí na mne. No, však sa o vás vie, že si ako taký chlap ze všetkým poradíte. A jaké tajnosti mi to máš povedať, ha? No, veru, pekné tajnosti. Zakál to není na vidomoči videt. A ty, dievka, len sa pochvál, jak je to s tebou. A snaj len to dhla, Kristýna. Však mne sa tež tým neskoro pochválila. A čo si sa už chlapa dočkať nevedela? Však si ledva školu vychodila, aby ti tatko dvihel sukra a poriadno remenem oholej vytal. A tož ho vie, či si zmerkovala v tej tmeke ryby, tak mohel byť tatkem. Váš Čefan, aby ste vedeli. A ako vie, že to bol práve on? Nikto druhý se mnú tak nešpásuval. Dobre sa rozpamataj, dievka. Pobehajka jedna. Flandrisko, ktorá ide neskúsených mládencov zvádzať. Však on dobre vie, jaká som bola, keď ma... Nesem sa jej zastávať, ale keby bola nejaká, čo sa na chlapu odbeša, veru by som vám sem nedoviedla. Hned som mu vzala na ferel, musela všetko priznať. Štílen, aby sa váš Štefán priznal. Jak je vinovatý, tak sa prizná. Za to ti ručím, Kujková. Á, je tam teho, že starú čerty berú. Hlavná vec, že nás nevyhodela. No, ináč je to spravedlivá ženská. Spravedlivá? Čo ste nečuli? Jak zadrapovala? Toto dieta sveta neuvidí. Eso, sprostá! To si mala vtedy robiť, porácie, keď si sa za Štefanem za stodolu tahala. Dajte mi pokoj. Keď nepôjdete se mnou, tak si nájdem cestu k babe aj bez vás. No ty trúba, čak sa to dozvieš Štefana, potom ostaneš na odchet. Stará sa môže tešiť, až ma dostaneš za nevestu. Ty kovuc. Dobrý deň. Dočkajte ma, Kujkové. Pojdeme kúsek spolu. Aspoň nám bude veselšie. Podopreme sa jeden druhého, aby nám cesta lepšie ubehala. Ste na mieste, Štilek si už pomôžte, ak budete vedeť. Keby som mal pušku, Viktor by sa prestal smiať a kačice lietať. Nechutí, čo? No čo je, čo je? Pre chlapákojov nie je polievka, ale kús mesa. Dobrá rada nad zlato. Idem do kostola. Hneď sa vrátim. Ty tiež nevieš nič iné, len hrať tie svoje fazulky. Ha, ha, ha.
prečo nás tak tresceš? To máš tak, dcera moja drahá. Keď sa chce chudobný človek prežehnať, vykolesí aj oko. Anička, anielik môj. No, len si rátaj. Ako si mi aktovku dal, tak ti ju vraciam. Ja ti verím. No. A čože vám ponúknem? Mám trochu kyslého mlieka. Od kyslého mlieka dostávam príšte. Vína nemáš? Ech, kdeže u nás vína? Len vianočného, posveteného nám zostalo. Asi za štvrť flašky. Napijeme sa aj vianočného, však slimáčik. Vianočné víno je pre chorých. Niečo sa patrí ponúknuť. A sama si zelená od hladu. Lepšie nedojesť, ako prejesť. Vy už máte len čo vravieť. Natasáte sa vždy prvá. Fuj, zlý duch. Hanem beriem z tvojho. Čo si mal, keď si sem prišiel? Ha? Nehambíš sa. Ježiši Kriste. Vlado. Preboha, synáčik, čo sa ti stalo? Neboj sa, mama, to je nič. Vládko. Vlado! Vlado! Mama, netreba vody? Veď si ráno nanosil. Tak narúbem dreva. A ty si vravel, že vojna deti kazí. Nám napravuje. Lenže to nie sú už deti. Stíko ide! Stíko ide! Stíko ide! Stíko! Vlado! Vyťahuj pušku. No tak. Akú pušku? Pušku som mu dal schovať, celú vojnu mi ju opatroval. Čo je? Pozri. Šikovný. Nestratí sa. Ty jeden sopliak, sopliacký. Čože tak naponáhlo? Rusi idú! Ako to bolo s tou strieľačkou? Vlado, dones mi cigarety. Ty si o tom vedel? Vedel. A vyšli, do akého nešťastia sme sa mohli dostať? Jemu sa nedivím, je sopliak. Ale ty, corgoň starý, ty by si mohol mať rozum. Tak čo tam dole? A čo by bolo? Ako tam žijú? Ako my žijú. Nehovoríš pravdu. Rob. Myslíš na to? Vravím rob. A ja ti vravím, že som tu poslednú zimu. A ja ti vravím rob. Ja viem, chlapec nemal uniť. Ale čo ty chceš, to je veľká krivda na Marke. Chceš ju nechať tu? Pre nejakého paholka? Raz to bude ich. Prečo sme potom žili, robili? Nie preto, aby si vo vlastnom dome uväznil dieťa. Netrhaj ich. My už tu voľáko dožijeme. Skápeme, čo? Robím tak, ako mi káže rozum. Svet kašle na tvoj rozum. Sám ho nepremeníš. Spí už. Marka,
Nehnevaj sa na mňa. Ja som trocha vybuchol. Veď ty vieš prečo. Viem, a nechaj ma odísť. Všetko by sme mohli dať do poriadku. Všetko sa nedá, Andrej. Pamätáš, vtedy som sa rozhodla ja. A nosila som tvoje dieťa. Ty si bol príliš hrdý mládenec. A ja mám dobrého muža i deti. I deti. Na konci bič plieska. Dievčatá! Čo je, mami? Dievčatá, poďte mi pomôcť chytiť jedného z tých kohútov. Idem do mesta. Kohútov, mami? Aha, to pre riaditeľa, čo? A nepôjdem tam s holou rukou a nekrič, otec počuje. Aj tak ich máme dosť. No, no. Vítajte, mamička. Dobrý deň. Čo ste nám priniesli? Veď viete, pán riaditeľ, o Marku nám ide. Ja sa volám Daňová. Som Evkina a Markina matka. Poznáte naše dievčatá však? Poznám, mamka. Mohli ste pokojne sedieť. Kto by nepoznal dvojičky z Lazov? Dobré žiačky. Len tá jedna... Nuž, čakal som do poslednej chvíle, ale... Na tom mieste, kde ste sedeli, sedel váš manžel. Zavolali sme ho. Bolo nám to divné, prečo nechce, aby Marka išla na vysokú. Viete, on má takú povahu. Ale dohodli sme sa. Chceme, aby išli spolu. Každú chvíľu sa to môže zliať. Takú dlobu a horkosť mám v ústach. No tak prečo posievaš dieťa do mesta? Toto nie je robota pre teba. A ja darmo vravím. Čo ti je? Musím ti čosi povedať. Aj Mária odíde. Spolu išli na skúšky. Čo? No, podpísala som jej za teba. Alebo ak chceš za mňa. No, ty si poslal jednu, a ja druhú. Fix, ja sa na to vykašlem. Chopte si, čo chcete. Ja nedovolím! Rozumieš, nedovolím! Ja vás vyženiem všetkých z domu, ak budete kašľať na robotu môjho otca! Teda na moju! Ale no ty zabij, ak chceš zdolúš! Ja nepôjdem požobraniť na svoje staré dni! Ako beňačka! Jano! Kam ideš? Zostaň. Idem po lekára. Nechoď. Musím ti niečo povedať. Čo? Janko bol... Nevrál. To mať vtedy. Ja som išla sen za tebou. Utekala som pred nimi. Vieš prečo? Vieš prečo? Prečo sme my nemali syna? Prečo? Môžeš to hrať, ukáža trošku. Idem spať. Iba čo sa pomodlím. Aj za nás, dievka. Vychovala si z nej dobrú dievku. Čo skoro ju môžeš vydávať? A čo, jednu perinu už má, z tohto bude možno druhá, možno aj dva vankúše. No, len na zábavu by si ju mala pustiť. Aspoň ale budeš vedieť, kto za ňou pozerá. Pustím, čo by nepustila, nech sa vytancuje. Tak ešte. Nám by sa aj tvoj Tomáš páčil. Ale mali by ste nám dávať pozor, nech sa nespriahne s tým pohanom, zase ich videli spolu. Mali by sme toho Petra Gondu vyhnať a bol by pokoj. Vyžem vlka, vráti sa vám celá svorka. A čo takto vraziť mu nôž medzi rebra? Vykneš do blázna, odsedíš si ako za normálneho. No, vidíš, to je pravda, počkaj. Kto sa tu? Chlapci! Čo je? Kotela! Čo sa stalo? Daňu. Čo je? Brala košele, odrazu jej prišlo zle, odpadla. Preto som poslala po teba. Čo je? Čo? Dieťa moje, ukáž sa. Čo sa ti prihodilo? Čo sa ti...
Margita! Margita! Čo... Čo si to ty urobila? Čo si to ty vykonala? Nemrátili sme ťa do syn! Nešťastnica jedna nešťastná! Čo ťa... Ja ťa vyženiem z domu teraz! Nech sa o teba stará Peter Gonda, ty nešťastná! Teta, nevidíte ju! Už ju máme! Nevidíte ju! Dobrý deň. Čo si prišiel? S Margitou je zle, má bolesti. Tak jej zavolaj doktora. Kým prídem do mesta... A vy ste pôrodná babica, aj do dediny chodíte, keď vás volajú. Veď na vás čaká. Má veľké bolesti. Každá žena má bolesti, keď ide rodiť. Ani dcere nepomôžete? Nemám dceru. Dôležité hlásenie. Vážení občania, pretože dni sú dlhšie, niekto sa bude vydávať nie o 6, ale o 7 večer. Uvej, si počasie. Na dieťa liter. Ďalej. Dobrý deň. Tu nemáš čo robiť. Dobrý. My máme v zahrade čudu. Mája. Z tej tvojej vody by sme sa otrávili. Byty sú pospájané, rúry treba ťať cez celý dom. Vodu piť nemusíte. Diery vysekať musím. Nič nemusíš, keď sú ma susedovci vodu. Pošli sem sekať iného. To je môj Martin. Kto vám to dal? Kto? Našla som ju na dvore. Prišiel si vysekať dieru, tak sekaj. Vidím, že ste hamblivý ľudia. Aj za svojho vnúka sa hambíte. Diery si vysekajte sami, lebo by som mohol raz tej stene ublížiť. A to by som nerád. Sušenovci chcú mať vodu? Tak nech ju majú. Margita. Dobrý večer. No, ty ťa krásne doriadili. Dobrý večer. Zabudni ho prikryť. Aby neprechladol. Jože, nie, ale... Rózka! Dievka moja! Nože, kdeže ti letíš? Kdeže ti ublížil? Som si istá, že ten oplan Bimbo je. Ani ty neodpustil. Minulý týždeň susedu. Vravím, že minulý týždeň susedu. Čo? Susedu? No, susedu. Včera kostolníkovho syna, dnes skáza sa túto a zajtra kto vie, možno aj mňa. Kto to kedy slýchal? Naozaj chytí v škode. No, a spravodlivosťou sa to oháňal. Hajduch jeden sprostý, či on kedy videl v skladoch trávu vyžíňať. Či to on kedy slýchal, keď sa ti koľkokrát aj tebe krňou do pety vzýchne? Čo sa smieš? Nikoho to nikdy nepálilo. Ja jej veru nepálilo. To je na čistoplaný človek. Kadet. Nie ten hodem v dedine bývať. Je to ešte službu. Čudo je to jedno hnusno. Ibajme mi do roboty. Len toľko poviem, do hánika sa tam vstúpi. Joj, stvora Božia. Cincura, stvora moja. A môjho Jana si nevidela. Oh, boh, daj by ho nikdy nebola videla. Čo? Čo sa ten narozume pomiatol? To by tu nabiť. Čuj, veď ja by ho zabila. Zmárnila. Ty neznaboch. Pozriť,
myslíte, že Jano by bude? Taký, ako by aj on nebol. Aký to bol mládenec, krásny, dopasený. Ole, tváraním sa. Baže sa mu triafa šťastie ísť na prístupky do Javoroje. Janiča! Pipoje! Janiča, bete, počkaj, Janiča! Tak a teraz sa už do kožene sprace, ty! Veď ho to ona načisto z rozumu pohla. Aha. Premýšľania ma to stálo, Gavrila Andrejevič. A podarilo sa, podarilo. Vykrúť nevestu. Aha. Pozaň. Ešte netancovaj. Tapi, v píteri si sa učil a nevieš, čo sa patrí. No tak. Želajú si, aby sme tancovali. Dobre. Už mne viac nepočujete. Jediná, to je moja smrť. Som podstatou vzdelanec. A pijan. Ale aj vzdelanec. S kým sa tam porozprávam? O svete, pravde, živote, s ňou? Zhyniem ako ťava stepná. A žije vôbec ťava v stepi? Netuším. Tak nasadni, kapitón, čaká nás dlhá cesta. Už. Trápil v tom biednom živote, keď otec ochorel, všetko šlo na doktorov a špitále, aj tak
po darovnici. Ostali sme sami, s exekútormi na krku. Poďte, sadnite si, mamo. Sadnite si, mamo. Janko môj. Na svojom mieste. No čo baláchaš ako divá svinia? Aký mám byť, babko? Aký? Aký, ako ľudia. Keby si sa Boha bál, on ti pomôže teraz, keď sa otec vrátil. Na čo sa vracal? Mohol zostať tam, kde bol. Nepočúvaj ho, Janko. Nepočúvaj ho. Bože môj, to nešťastné dieťa. Chlapče, chlapče, cti oca svojho i matku svoju. Ale ty nevieš si poradiť sám so sebou, ešte aj proti otcovi. Čo ho už dosť život nepotrestal. Prečo to, Jozef? Prečo? Prečo ste zavraždili človeka? Jasný masl. Dobré ráno. Slnečný. Hladný si však. Potom, len sedte. Vychudnutý si, synček môj. A bledý. Slnko nebolo. Pán Boh dá slnko, keď bude treba. Zatiaľ poslal vietor, rozohnal hmly. Všetci v robote? Ako inak? Veru. Chodí mi na družstvo. Otupno mi je samej. Ale dnes som nešla. A dobre sa im darí? Čo ja viem, syn môj. Ľudia si nesťažujú. Nemôže sa im dariť dobre, keď sa Boha spúšťajú. Pozri, pozri. Skoro nové. Ale si ich na seba neoblečie. Už ani neplátam, nezašívam, lebo to na seba neoblečú ani do roboty. A na družstve tiež tak. Pomáham v kuchyni, mal by si vidieť, koľko vyhadzujeme svíňam. Síte je to a napité. A síte brucho obracia človeka na hriech. Dosť bolo hriechu aj prv. Čím menej robiť a čím lepšie sa mať. To ti je nad môj pochop, syn môj, ale ako si im to vychádza. Vychádza. Veľa zrna zostane po zemi, klásky nikto nezbiera, kdeže by. Ale je to dosť i tak. Aj kradnú ľudia a aj tak je to. No tak, ako je to, syn môj, to ti je nad môj pochop. Veď len keby sa Boha nespúšťali, pretože tak bolo i kedysi. Jedli, pili, smielnili. A Boh na nich poslal potop. Tak sa bojím, syn môj, veľmi. Tu sú obidve. Prečo si mi ty vypratala moju komodu? Všetko je v prvej a v druhej zásuvke z dola, stará mamička. A ostatné veci? Veď už boli celkom zničené. Bolo tam veľa moly. Mamo, to som jej kázala. Ja som jej to kázala, mamo. Sú ostatné veci. Dala som ich do spätníkov. Kedy? Veď už boli naozaj celkom zničené, stará mamo. Kedy si sa spriehla s tým chrebeňovým synom? Kedy? Kedy ja ti vlasíš? Nie, mamo. Stredu. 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 Mamo, bože môj, mamo. Mamo. Krišma, otvor. Mamka tam má spodné prádlo. Čo tam vytrubuješ, jak žiť na mráz? Starý hovoril, aby som hral pred zrkadlom. Starý somár! Veruna, no, nemáš trochu Kenny? Veruna! No! Máš ešte 6. Kenny. Ale tam to máš, kredenci. Verona,
Dočkaj chvílenku. Okena sa minula. Tak toto si teda nemala. Dve decká som vychovala. A čo z nich mám? Jedna sa hrá na dámu, kde si v Bratislave, a tento! To patrí takému laganovi do ruky. Lesný roh. Motýka, aj tebe! Kúkni sa, aké mám znúsené ruky. Tak sa umý a rob! Verona, dneska so mnou nerátaj. Idem na cintorín a odtiaľ na to MNV. Zas? Dajú ma povinnosti. Do vinice ťa neťahá, čo? Stále to isté. Keď bude dom smútku a zármutku hotový, potom pochopíš. Vieš čo, ja nikdy nepochopím, ako som sa mohla vydať za takého plantáka. Na čo mi je taký chlap ani do roboty, ani do postele, funkcionár, čil by lulo. Nerobím to pre seba, aj ty tam budeš vystretá, aj ty, Verona. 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 Verona, poď sem. Lehni, Verona. Verona, lehni. Lehni. Tak, lehni. Dobrá, moja, poď. Poď, moja, poď. Fruňa, mne sa pomstí za tú práčku. Mama. No. Kde sú kľúče od brány? Dobre, že si prišiel, som tu sama ako prst. Ale ja dnes nemôžem, musím cvičiť. Zajtra ma starý skúša. No ako, same sa to nespraví. Musím cvičiť. Choď, choď. Zahrajkaj. A ja sa tu budem hrajkať. No ty kou. Ja už musím ísť zasa cvičiť. Ale veď si doteraz trúbil. Mama, kedy to už pochopí, že muzika je moja robota? A kto mi zoškrabe vinicu? A Ila čo? Vyspáva opicu? Moja reč. Ila je taká ako ty a ty si ako on. Jedna bagáž. To je nejaká reč, mama. Ty čuš? Ty nevieš nič iné, iba schôdzovať. Ja som muzikant a nie vinohradník. Ty si neni ani jedno, ani druhé. Ty si darebák. A čo som ja zjedla z blázna? Mozgy alebo čo? Kašlem aj ja na to. Mama, no a to, kam ideš? Oni. Idem si pustiť televízor! No vieš čo, na tabulu hanby by som sa nechcela dostať. To nie... A pritom chceme každému iba dobre. Ale prosím ťa pekne, dneska ľudia ani nevedia, čo je pre nich dobre. Čo? Počkaj, nie, dovol. Tak, teraz si sadni, moja, poď. Musíme urobiť nejaký strašne dobrý skutok, inak nás pochopí až po smrti. Červený kantár, bielý kôň, červený kantár, oženil bych sa, Bože môj, oženil bych sa, Bože môj.
Prosím? Ej, áno. Ale sme tomu dali. No, myslíme to dobre. A takto to skončí. Aha. Idete od seba! Zbláznili ste sa. Viete, čo ste urobili? To je pán Čech z Prahy Nusle. A jeho Fenka Arte je jediný Mastino Neapolitano u nás. A môj Antonius bol jej nápadník. Šúhaj úbohy, stojí u dverí. Podaj mi ty, moja najmilejší studenej vody. Treba. Čo to má znamená? Violka, priviedli sme ti tvojho kvetinára. Kvetinára? Ty ešte žiješ, ty ožeran. Veď to je môj prvý muž, s ktorým som sa rozviedla. A pokazila mu celý život. O tebe! Ajajaja, hoja, sloboda moja, povieď ti mne. Ja ti nepovím, bo sama nevím, ja som mladá jako ta jahoda, ja robiť nevím. Ja som mladá jako ta jahoda, ja robiť nevím. No, veď sme nevinné. Zavesíme sa tu na povale. Áno, zavesíme. Za naši mahumny tri dni o veselju, tri naši mladici všetci hrbateju. Cítim, že sa mi opäť vracajú sily. Len lež, len si odpočí. Nie sú v tom nejaké čary. Je to silná polievka varená s láskou a dobrotou v srdci. Len čo sa trochu pozbiera, musím do zámku. Netreba, poslala som tam Betku, svoju chovanicu. Privedie kráľa alebo princeznu. No? Už vieš, čo trápi nášho hostia? Viem. A som z toho smutná. Smútok nám nepomôže. Tu máš, vezmi si. Čo je to? To sú semienka dobroty. Zasaď ich pred každým domom. Keď vzklíčia, ich moc sa natrvalo usadí v srdciach ľudí. A prestanú sa báť. Ale byť pravil, že zlo ničí všetky kvety. Toto sa mu zničiť nepodarí.
pomôže nám to. Ale kdeže? To je iba začiatok. Vráť sa o pol roka. Potom sa poradí. Čoho si sa nalakala? Ty si to nezacítila? A odkedy sa bojíš vetra? To nebol vietor, Betka. To bolo zlo. A zavanulo od kráľovského zámku. Čo to hovoríš? Kiež by som sa mýlila, dieťa moje. Princezna, čo sa stalo? Stala sa strašná vec. Čo, niekto ochorel? Mohli sme byť všetci mŕtvi. Tie huby boli otrávené. Ale ako si na to prišla? Mali sme ochutnať polievku radcovi, a len čo si z nej dal za lyžicu, prišlo mu zle. Teraz je u neho lekár a bojuje o jeho život. A vy ste z nej jedli? Kto prvý povedal, že je otrávená? No, radca, dal si z nej lyžicu a... No, upokoj sa. A rozmýšľaj trochu. Či som ťa neučila, ako sa prejavuje otrava hubami? Jed predsa začne účinkovať o mnoho neskôr. Máš pravdu, že mi to skôr neprišlo na um. Vezmi si a jedz. My s Betkou sme už jedli. A škarný ples teraz? Veď nemusí byť iba na fašiangy. No vlastne máš pravdu, však keď ľudia usilovne pracujú, môžu sa zabaviť. Takže pôjdeme? No, na tancovačky, ja už som stará. A ja by som mohla ísť? Pravda, že môžeš. Chcem si prichystať masku. A čím budeš? Hm? To je prekvapenie. Ochránime ťa. Ak na teba čo len ruku vzťahne, nech si nás nepraje. Verím, že to nebude potrebné. Nech sa páči ďalej. Pekne vítam, veličenstvo. Je od teba milé, že si nás poctil svojou vzácnou návštevou. Prosím, vezmi si. Čo to je? Chlieb a soľ. Netreba. Nie som hladný. V našom kraji je od dávna zvykom privítať vzácnych hostí chlebom a soľou. Vrátite sa do svojej krajiny a poviete ľuďom, čo ste tu videli. Tu je ten zradca. On to všetko spískal. Dobrota. Dobrota, rozhodni, ako ho potrestáme. Ale veď to je strašný omyl. Ja som nič neurobil. To je nejaké nedorozumenie. Neničte ma. Ale my nikoho neničíme. Aj zlo sa zničilo samo. Nemám pravdu, veličenstvo. Zdá sa, že si štepený proti dobrote. Preto budeš musieť opustiť našu krajinu a začať poctivo pracovať. Poctivo pracovať? Ale vedia, neviem nič robiť, iba radiť. Aj to zle. Počul si, radca? Jediného východiska. Šťastnú cestu. Tak dosť. Dosť, koniec komédie. Marš von. Poďme. Rýchlo. Čo si manoval? No. A von. Domov. Marš. Poďme rýchlo. 1, 2, 3.